Ja by som sa opýtal, už ani sa nepýtam. Ešte sa nepýtaj. Rovno by som povedal iba, že podľa mňa je Zitka virtuózna laskonkárka, vyrába laskonky. Zábavný priemysel. Áno. Už sme sa niekedy stretli s našim tajným hosťom, my dvaja osobne. Stretli. Mohla by to byť dáma? Áno, aj je. Náš tajný hosť sa živí umením, ktoré vychádza z úst. Kamo, jedna z najdokonalejších umenie, ktoré vychádza z úst. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.